Máme tu posledného prezentujúceho a tiež som rozmýšľal, ako ho uviesť. Ja som si uvedomil včera, že vlastne práve Martin môže za to, prečo som aj ja dneska tu a prečo tu stojím, lebo vďaka nemu som sa vlastne k EPULu dostal ešte na vysokej škole v rámci diplomovej práce. Martin tam pôsobil ako prodekán na fakulte elektrotechniky, kde sme v tom čase založili aj prvé a jediné školiace centrum EPULu na Slovensku. No a teraz už na škole nepôsobí, je zástupom spoločnosti Mathworks, ale k vzdelávaniu má stále blízko a teda niečo nám povie tiež o moderných vlastne prostriedkoch vo výučbe. Takže Martin Foltino. Ďakujem Tomáš za úvodné slovo, za to, že Tomáš pracuje s technológiami od Apple, môže ešte tam ten pán, ktorý je teraz obrátený chrbtom a mocne diskutuje. A je to Andrej Kusenda, ktorý nám v začiatkoch veľmi pomáhal s tým, aby sme tie technológie od Apple nasadili a dokázali ich využívať. Takže, ale dneska to nebude ani tak o Appleoch, dneska to nebude ani tak o MATLABe, aj keď trošku áno, ale bude to skôr o tom, ako sa dívať na tie moderné technológie tak nejako z nadhľadu. Veľakrát tu odznelo o tom, ako je svet dynamický, aké sa rýchle zmeny dejú. Áno, je to pravda, práve kvôli zmenám, ktoré sa udiali v pondelok, čiže nové MacBooky, následne vypustenie Playground AI od Mathworksu v stredu zapríčinili, že som pol prednášky musel včera a predvčerom prerábať vrátane workshopu. Ale buďme radi za to, že máme isté pevné body a tým podľa môjho názoru, prosím, berte to všetko ako môj názor, ktorý sa formuje už desiatky rokov, základný oporný bod v oblasti vzdelávania, pedagogiky a didaktiky je Jan Amos Komenský a celé jeho dielo. Ja tu budem odkazovať len na to základné dielo Didaktika Magna, ktoré nám tu už svieti vo svete pomaly 400 rokov a podľa môjho názoru je stále aktuálne a je veľmi zaujímavé, že veci, na ktoré Komenský prišiel empiricky, skúsenosťou a pozorovaním, sa dnes po 300 rokoch darí dokázať aj vedeckými postupmi. Takže skúsme si ich zopakovať a prosím, aby každý učiteľ, keď si pripravuje svoju hodinu, myslel na tieto základy, lebo inak to nefunguje. Pozorovanie a skúsenosť, to je to, čím dokážete študenta, žiaka posúvať vo svojom vývoji ďalej. Využívajte vizuálne pomôcky. Veľakrát pomôže, keď študent danú vec aspoň vidí, keď už si ju nemôže ohmatať, ale ak je len popísaná slovne, veľakrát to nestačí. A prosím pekne, od jednoduchosti k zložitému, od konkrétnemu k abstraktnému. Často sa stretávame, že je to sprevádzané s tým, že sa to robí naopak. Určite všetci poznáte, ak tu učíte matematiku, Ježišmária, my teraz ideme počítať s písmenami, to je strašné, hej. S číslami to ešte ako tak ide, s písmenami to už sa odmieta. To je práve nezvládnutý prechod od toho konkrétneho k abstraktnému. Dostupnosť vzdelávania, Komenský tvrdil, že by mala byť úplne pre každého a razil vlastne tú ideu, že každý má právo na vzdelanie a vlastne tieto myšlienky a ideály sú podľa môjho názoru platné aj dnes. Ja by som si k tomu ešte dovolil jednu svoju poznámku, vzdelanie ale nie je zadarmo. A ďalšia vec, ktorú Komenský zdôrazňoval, bol to význam hry počas pedagogického procesu. Aj keď sme obostretí množstvom technológií, domnievam sa, že úloha učiteľa je nenahraditeľná. Učiteľ má byť motivátor a učiteľ má byť sprievodcom na poli poznávania. Jeho úlohou je, aby dávkoval študentom to správne penzum informácií a správne penzum vedomostí, lebo čo sa stane? Ak zadáte študentovi nejakú veľmi ťažkú úlohu, tak on vám povie, fú, to je ťažké, to ja nezvládnem a ani sa do toho nepustí. Úplne ho odrádite od ďalšieho napredovania. Ak mu však dáte nejakú úlohu, na ktorú vybehne veľmi ľahko, tak zase ho nejak nemotivujete a nebaví ho to. To je druhý extrém. A práve učiteľ má odhadnúť, kedy je ten kopec správne vysoký a správne strmý a správne dlhý, aby to žiaka nezačalo nudiť, ale zároveň, aby ho to nezničilo. A v tom momente sa dostavuje tzv. Moment osvietenia, to je tá žiarovečka, ktorú som tu naznačil. A práve Komenský tvrdil, že učiteľ musí dávkovať správne tie kopce a musí ich dávkovať postupne a stále ich môže zvýšovať a zvýšovať. Tým v žiakovi vyvoláva istú lásku k učeniu. On to takto pomenoval. A kde máme dnešné neurovedy? Dnešné neurovedy dokazujú, že ak niečo pochopíme, skutočne ten efekt toho rozsvietenia sa v hlave nastane.
a ten je sprevádzaný so šplechnutím dopamínov do mozgu, čiže istých hormónov šťastia. A ak toto opakujete dostatočne a opakujete to pravidelne, tak si vytvoríte skutočne závislosť na učení. A to je práve úloha učiteľa, aby vytvoril závislosť na učení u svojich žiakov, aby sa učili s radosťou. To je to, čo tu odznelo, že študenti, žiaci by mali radi chodiť do školy. Je to práve preto, lebo tam zažívajú tento pocit, lebo im tam špliechajú tie dopamíny a iné hormóny. Toto sú všetko veci, na ktoré prišiel už teda Komenský pred tými 300-400 rokmi pozorovaním a skutočne je to tak, čiže je to pre učiteľa veľmi ťažká úloha, ak má 30 žiakov v triede, niektorý je extrémne šikovný, druhým to ide pomalšie, treba zdaná téma a ako on má teraz nastavovať tie kopce každému inak. Je to veľmi ťažká úloha, ale treba myslieť na to, že tento fenomén tu nastáva a pokiaľ ten fenomén my zanedbáme, tak žiaci sa nechcú učiť, lebo je to sprevádzané s nejakými negatívnymi emóciami, negatívnymi vnevmi. Ja sa vás opýtam, prosím pekne, aké technológie, lebo sme teda aj na technologickom samite tak trošku, aké technológie už ste vy nasadili vo svojej škole pri svojej výučbe? Náhodne povedzte, čo treba používate, podľa vás, čo stojí za to za zmienku. Je tu niekto taký, čo sa... Lego, výborne. Akú verziu? Mindstorm? Už aj Sparka, všetko. Á, výborne, takže to si zaslúži odmenu. Takže, prosím, výborne, Lego máme radi, samozrejme. Dobre, je tu niekto ďalší, čo ešte používa nejakú takúto technológiu? Mikrobity, výborne, takže hardware. Kto povedal mikrobity, výborne, tak my si môžete zase pre zmenu zahrať žolíkové karty. Dobre, ďakujem. Takže vidíte, Lego, mikrobit, samý hardware, to ma teší, lebo práve ja som cez tie embedded a cez tieto hardwareové záležitosti skôr v tejto sfére. Takže výborne, technológie používate a ja vám teraz chcem ukázať, ako, keďže sme na aj Appleáckej akcii, ako by ste mohli použiť moderné technológie vo výučbe. To sú také moje nápady, ja teda už neučím roky, ale mám syna a dcéru a na nich experimentujem. Ono, pokusy na deťoch sú síce zakázané, ale na vlastných hádam to až také zlé není. Takže skúsme dať úlohu deťom, študentom, žiakom, ja to budem všelijak meniť, úlohu skúsme objaviť sfingu v dýze, veľkú sfingu. Kde je? Kam hladí? Položme tieto otázky študentom. A čo okolie? Je tam teplo? Skúste položiť takéto otázky svojim žiakom a nech ich začnú zodpovedávať. Dajte im tú voľnosť. A teraz ja vám ukážem, ako práve tie technológie od Apple, dúfam, že výborne video ide. Takže otvorím si mapy, napíšem sfinga a nachádzam ju niekde. Takto mi to tu vyhodilo. Viem si ju nazoomovať, čiže tu ju krásne vidím, tú sfingu. Mimochodom, robil som to minulú sobotu, bolo tam 31 stupňov, takže celkom teplo. A pozrite sa, hneď poblíž som objavil aj veľkú pyramídu v dýze. No krása, ale kde sa to vlastne nachádza, hej, lebo rýchlo ma to presunulo, takže trošku strácam obraz, že kde som. Odzoomujem. Bývam na dedine, internet je trošku pomalšie, takže chvíľku to trvá, kým mi to ponabiehalo. Ale vidíte, žiaci dokážu pomerne rýchlo zistiť, kde sa taká sfinga nachádza, ako vyzerá. A teraz poďme analyzovať ďalej, čo sa z tých obrázkov dá vyťažiť. Takže spravil som si nejaký ten screenshot a vidím, že sfinga. Domaloval som si strelku a vidím, že sa díva na východ. Je to veľmi zaujímavé, že tieto monumentálne stavby boli veľmi presne geograficky osadené. A čo si to vyžaduje, priatelia, to nie je len o nejakom staviteľskom umení. To znamená, že Egypťania boli schopní sa orientovať veľmi dobre v priestore a vedeli, kde je východ, západ, sever, juh. To nie je náhoda, že tá sfinga sa díva na východ. Máte tu ako učitelia jedinečnú možnosť mixovať viacero predmetov naraz. To je práve to podľa mňa super, čo sa dá robiť. A študenti, žiaci to vedia, treba ten môj syn to celkom oceňuje. Takže mixujeme históriu, mixujeme geografiu a pozrieme sa na to, že aj istý prvok matematiky nám tu môže naskočiť, dúfam, že sa mi to podarí výborne. Pozrime si, ako vyzerá tá potvora sfinga v dýze. Opäť raz, veľmi presný geometrický štvorcový tvar, veľmi presná orientácia. Keby sme išli do hĺbky, čo tu máme čas, je vystavaná tak, že pri určitom dátume svieti do istých miest, to už je trošku vyšší divčí, môžeme sa o tom pobaviť neskôr, ale môžete porozprávať svojim študentom, priatelia, oni tí Egypťania dokázali postaviť do pravého uhla.
A ako oni poznali pravý uhol? No je to veľmi jednoduchá finta, možno poznáte fintu 3, 4, 5. Poznáte, prosím pekne? Trojuholník so stranami 3, 4, 5 je pravouhlý. Je zaujímavé tiež, keď sa budete niekedy zaoberať históriou matematiky, že práve toto trojčíslie sa nachádza temer po celom svete a rôzne kultúry na neho prišli v rôznom čase. Dokonca aj Inkovia, tí mali inú trojkombináciu, teraz mi vypadlo, ktorá to bola. No a nebojte sa žiakom dať samostatnú prácu. Nech pracujú, nech pozorujú, nech zistujú, to je práve to pozorovanie, nech si to oni sami odžijú, nech oni sami prídu na to, že tá sfinga sa díva na východ. Nech sami prídu na to, že tá pyramída je skutočne pravouhlá. No a ďalšia moja otázka, ktorá je veľmi obľúbená, tvar kvapky. Všetci vieme, všetci sa učíme a tvárime sa, že kvapko vyzerá takto. Však? No a je to skutočne tak? No tak si zoberte iPhone, zapnite si tam slow motion a nechajte kvapkať vodovod. No, kvapni. Tak už to ide, hej, kvapka sa formuje, pomalinky sa nám trhá a houbelaj si. Kvapka nemá tvar kvapky, kvapka má prosím pekne tvar gule. Hej, opäť môžete to premostiť na fyziku a môžete dať treba študentom za úlohu, ako by treba vyzerala dúha, keby kvapka mala skutočne tvar kvapky a nie guličky. Je to celkom zaujímavá úloha, uznávam už trochu náročnejšia, ale na internete sa dá nájsť odpoveď. Mimochodom je to niečo podobné, ako je znak McDonaldu. Takže preto kvapka skutočne nemá tvar kvapky, ale guličky. Takže využite slow motion, trebárs na ďalších úlohách. Vypočítajte, aké je gravitačné zrýchlenie. Nie je problém. Teraz by som sa trošku dostal k svojmu živiteľovi, a to je spoločnosť Mathworks, ktorá vyvíja systém MATLAB, ktorý sa teda okrem iného používa aj v oblasti školstva, ale je to v prvom rade inžinierský a vývojársky nástroj, ktorý sa skutočne nasadzuje kadekde. No a ako sme si mohli všimnúť, teraz neviem, či ste pozerali, v pondelok bol event Appleácky, kde uviedli nové MacBooky, obnovili web stránku a hľa, tu je web stránka, bola tu reč o STEM, čo nám svieti na web stránke Apple, že teda s novými Appleáckými procákmi vám MATLAB bude fungovať úplne perfektne. Ono nie celkom za to môže až tak úplne Apple, hlavne za to môže Mathworks, ktorý konečne prepísal natívne MATLAB do M-kového prostredia. No a ďalej, aby ste mi verili, že Apple a Mathworks sa majú radi. Hear that? That's the sound of plotting wavelets to analyze an ECG signal on a Mac. It's hard work. That's not hard. Try dropping a bunch of kids to practice and then code. MATLAB sa nám dostal viackrát do tohto eventu. Ja vám ešte ukážem druhú sekvenciu. Áno, tu už tak. Pôjde, áno, tu ešte play. In Photoshop is much quicker. Working on large and complex data models in MATLAB is more fluid, and compiling and testing millions of lines of code. No a teda MATLAB je, toto je mimochodom môj pracovný stôl, MATLAB je profesionálny nástroj, ktorý si nájde teda miesto aj v školách, ale je to teda hlavne vývojársky nástroj a pre vás ako učiteľov môže byť považovaný za istú vymakanú kalkulačku, ktorá dokáže bežať ako na klasických desktopoch, tak na iPade, na iPhone alebo cez webové rozhranie, čiže v podstate ani nepotrebujete nejaký výkonný počítač. No ale teda, aká je jeho zásadná výhoda? Odzneli tu nástroj ako GeoGebra, áno, veľmi jednoduché na ovládanie, perfektný nástroj. MATLAB je trošku už zložitejší, predsa len je to profi nástroj. Ale vy ako učitelia ho máte možnosť pomerne jednoducho dostať do pedagogiky, kto sa prihlásil na workshop, tam si ho bude môcť vyskúšať ten MATLAB. A zároveň, ak sa niekto neprihlásil na workshop, budem sa tu pohybovať celý deň, takže si ma môžete odchytiť a porozprávame sa o tom. Sila toho MATLABu je práve v tom, že dokážete do matematiky dostať istým spôsobom názornosť, dokážete si veľmi jednoducho nakresliť rôzne matematické situácie, dajme tomu lineárnu funkciu, zabudnite prosím pekne na trojčlenku, ktorá nám tu ničí hlavy žiakov a študentov. Dokážete si nakresliť kvadratickú funkciu, dokážete veľmi rýchlo meniť jej koeficienty a tým pádom okamžite vidíte, ako vám vyzerá ten graf, vidíte, ako sa vám hýbu korene, vidíte, ako sa vám hýbe extrém a tým pádom študenti dokážu získať istý cit k tomu, ako sa tie jednotlivé parametre menia a aký majú vplyv. Zároveň viete im povedať rôzne príbehy, kde sa kvadratická rovnica využíva, napríklad už v tom zmienenom voľnom páde.
Áno, čiže tuto je istý príklad toho, ako vyzerá lineárna funkcia a príklad, ako vyzerá kvadratická rovnica. Pardon, kvadratická funkcia a riešenie kvadratickej rovnice. To sú tie korene. MATLAB zároveň môže byť aj vstupenkou do sveta programovania. Je to programovací jazyk, myslím, 4. generácie, či ktorej to je. Je to jednoducho klasický procedurálny jazyk, ale vie fungovať aj ako objektový jazyk. A existuje veľmi kvalitný kurz na to, aby sa študenti naučili programovať. Je to o to jednoduchšie, že nemusíte strácať čas s deklaráciami, s čistením všelijakých pamätí a čo ja viem čoho všetkého. Dokážete sa veľmi rýchlo dostať k podstate. Ja mám tu, čas mám celkom dobrý, takže... Learn to Code is an online interactive tutorial designed for students who are new to coding. In 1 hour, they'll learn to code using MATLAB. All they need is internet access. It's an exciting time in the fields of science and technology. So many new puzzles to solve. And MATLAB is the leading choice of scientists and engineers worldwide as they search for answers. Today's students are tomorrow's scientists and engineers. Learning MATLAB will not only help in the classroom, but also in the lab, as students graduate and become the technology leaders of tomorrow. In this tutorial, students are asked to find the closest meetup location on a map. They will then break this problem into smaller pieces and learn basic programming concepts. By the end of an hour, they'll have created an algorithm and found the closest meetup. Here's what some students and teachers had to say about Learn to Code. So having like a high school level on-ramp like this particular Learn to Code tool, I could easily see that being useful in any kind of math or physics or science classroom. I definitely want to be an engineer, so this is something I really want to do. I feel like I'm more prepared in a way, like it's more practice. Now I know what I actually need for coding, like you were saying about GPSs and stuff and how that's how it works. So I found that pretty cool and it was fun. Find out how you can help your students learn to code at mathworks.com. Takže k dispozícii sú aj onlineové kurzy, ktoré môžete študentom, žiakom dať k dispozícii a môžu sa začať učiť samé. MATLAB takisto dokážete prepojiť s modernými platformami, ako sú Arduino, Lego, Raspberry Pi a mnoho ďalších týchto low-costových hardwareov, čiže áno, aj mikrobit mimochodom. Takže áno, dokážete tieto zariadenia programovať aj z MATLABu. Ďalej, MATLAB podľa mňa fantastická záležitosť pre fyziku a práve silu vidím v prepojení MATLABu toho klasického desktopového s MATLABom v mobile. A tuto na tomto téme som práve ukázal, ako sa dá pomocou kývadla určiť ťažové zrýchlenie G. Vieme, že existuje istá závislosť medzi periódou kmitov a dĺžkou závesu. A na základe tejto skutočnosti, na základe znalosti tejto závislosti, vieme si odmerať dĺžku závesu, dĺžku kmitov vieme odmerať práve pomocou toho MATLAB Mobile. Určíme si hlavnú frekvenciu, čiže to je tá frekvencia, pri ktorej to kmitá. Následne, nebudem to zabíjať do podrobností, hodíme to do istého kalkulusu a vypočítame G-čko. Tu sa mi hojdá mobil, vidíte, v reálnom čase sa mi prenášajú dáta o zrýchlení toho samotného mobilu, čiže vidíme, ako mi kmitá, na základe toho, ako kmitá, akou frekvenciou dokážem celkom presne stanoviť G-čko. Mimochodom sa mi to podarilo, myslím, že na nejakých 9,67 u mňa doma. Ďalších nápadov môžete mať určite kvantum. No a to, čo práve zamiešalo trošku touto prednáškou, je aj to, že v stredu vydal Mathworks, alebo teda výrazne inovoval svoj AI Chat Playground. Je to takáto webová stránka, kde som len tak po slovensky napísal, že napíš program, ktorý nakreslí kvadratickú funkciu, vyznač na grafe extrém a korene. Lusk, vyplutý kód nakopírujem do MATLABu, tu je výsledok. Hej, čiže opäť nástroj, ktorý by sme nemali pred žiakmi tajiť, že také niečo existuje, ono to neutajíte, oni na to prídu aj tak. Ale využíme to práve vo vzdelávaní. Ja ešte mám veľmi neutriedené myšlienky, nakoľko je to pomerne čerstvá záležitosť,
Ale toto považujem za niečo úplne fascinujúce a fantastické, lebo dokážete práve tomu MATLABu cez tento web zadávať rôzne matematické alebo fyzikálne úlohy a hneď vám k tomu generuje kód, kde si to môžete vyskúšať. Ten kód je editovateľný, čiže tu máme tie koeficienty, kvadratické funkcie, bez problémov ich dokážete pozmeniť a zase môžete s tým experimentovať, čo tie jednotlivé koeficienty dokážu robiť. Na povednom workshope budete mať možnosť sa s MATLABom oboznámiť bližšie. Kto chce viac informácií počas obeda ma môže odchytiť, prípadne si môže ten MATLAB ešte nainštalovať. No a čo všetko na toto hovorí Komenský? Mimochodom, celú túto prednášku som konzultoval práve s Jánom Amosom Komenským, ktorý teda pomocou chatu GPT ožil, bola to tá najnovšia verzia. Poprosil som chat GPT 4, aby prelúskal celé dielo Komenského, ktoré by mal mať vo svojich databázach a snažil sa mi odpovedať práve ako Komenský. No a jeho reakcia na moderné technológie bola v tom, presne taká, ako tu už viackrát odznelo, že nemáme šancu zamedziť študentom, žiakom, deťom prístup k týmto technológiám. Oni si ju nájdu tak či tak. Našou úlohou je naučiť ich pracovať s týmito technológiami. Narazil som na články, že mobily treba zakázať, mobily do školy vôbec nepatria, lebo vedia poškodiť. Napadne niekoho zakazovať kružidlo, takisto sa s ním dá ublížiť. Alebo v Česku teraz sa prebehla nejaká tragédia, žiak dostal zlé hodnotenie z písomnej práce, tak vyskočil z okna. Našťastie teda prežil. Tak čo, zakážeme okná? Alebo ako budem postupovať? Toto nie je cesta. Cesta je práve žiakom, študentom a deťom pomáhať v tom, aby pochopili, na čo tie technológie sú, ako nám môžu ubližovať a ako nám môžu pomáhať. Ja si myslím, že výchova dieťaťa stojí na 3 pilieroch. Jednou z nich je škola, druhé je rodina a treťou je spoločnosť. Čiže je dôležité, aby tieto 3 aspekty, tieto 3 piliere spolupracovali a vtedy máme šancu na to, aby nastupujúca generácia bola lepšia, ako je tá naša, aby bola šťastnejšia a aby svet posúvali k lepším zajtrajškom. Takže v mojich rozhovoroch s Komenským budem určite pokračovať, už asi aj dneska večer, bol to teda veľmi príjemný rozhovor. A ja sa vás na záver opýtam, aké z technológií po odznení tejto zhruba 20 minútovky vyskúšate? Hneď v pondelok. MATLAB si výborne, MATLAB si vyskúšať, ten si vyskúšať ešte dnes niektorí. Dobre, ďakujem. Áno? Learn to code, výborne, výborne. Mňa neustále láka ten chat GPT, čo vy? Používate? Už normálne používate, aj k tomu vedete študentov? Tak povedzte mi nejaký zážitok, že čo ste zistili, čo vás na tom baví, čo vás prekvapilo. Áno? Malý princ, áno? Že teda, že nebudem chcere písať doma slovo malý princ, obsah, ja nemám čas, tak niekto napíše, no tak boli tam niektoré naozaj chyby. Áno, stále sa to učí. Áno, že je to pravda, pekne to napísal, ten koncept bol veľmi dobrý, dal sa toho chytiť, ale niečo tam je také, že... No, ja som mal tiež tento dojem a tak som si pred 2 týždňami povedal, že ja idem vyskúšať tú platenú verziu a práve tento aspekt je tam výrazne potlačený dole. Môžete si to vyskúšať, mám to tu nahodené, môžeme sa s tým počas prestávky zabaviť a zahrať. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak by ste sa chceli so mnou rozprávať, máte možnosť v rámci dnešného dňa. Som aktívny na LinkedIne, takže tam si môžete moje nápady, postrehy, myšlienky, rady prečítať. Zvyknem tam publikovať pomerne často. A samozrejme budem rád, ak mi napíšete nejakú podnetnú myšlienku alebo nápad, otázku, reagujem celku promptne. Takže ďakujem vám za pozornosť a prajem dobrú chuť.